Črevovia, črevovci, črievkovia. Daj tu ruku, do piče, vítam vás pri tomto videu. No. No. Sme v Prievidzi, to je mesto, kde pri ňom bývame. Ideme pre hry na PSP. Sme si kúpili od jedného typka, čo pozerá naše videá, neviem či ho chcem menovať, nie. A môžete sa tešiť na Battlefield Hardline a The Last of Us. A Minecraft! Takže tak, zohnali sme to za 30 €, takže výborná suma. Ja som si bol ešte pre knižku Assassin's Creed Renesancia. Do piče, v predaní som zistil, že to je druhý diel. Sa ojebal. Jebe nám tu nejaký vyjebaný traktorista skurvený. To je vlak! Zatrobil na novogu, kurva! No dobre, ideme na to. No a... Takže tak je teplak piči. Tentokrát sme nebežali. Konečne, Ako do piče. minule. Máme ešte pol hodinku času, sme sa rozhodli, že natočíme nejaký jebnutý vlog na náš kanál. A pán cyklista ide do vlogu. A to by bolo asi všetko na našom kanáli Denická Crev. Nefunguje ti gombiček. Lebo to nemám zapojené. Paťko, dojebávaj selfietičku. Takže my sa učíme a čau čau.